prajem krásne sviatočné ráno. Už 9. krát sa tu stretávame pri začiatku cyklojazdy Slovenského národného povstania, symbolicky pri kladení vencov a spomienke na padlých. To, a aj tých preživších, ktorí počas Slovenského národného povstania vyburcovali Slovákov k tomu, aby sa vzopreli zlu a fašizmu. Do minulého roka to možno bolo symbolické a nejak sme si neuvedomovali, že by sa to niekedy mohlo vrátiť. Tento rok už vieme, že tá história sa kľudne môže zmeniť a veľmi rýchlo. A tak ja vám želám, okrem šťastnej, bezpečnej jazdy, aj to, aby vy a vaše deti sa tohto nikdy nedočkali. Vážená pani Dinotoková, vážený pán predseda oblastného výboru, Slovenského združenia rolníkov, poslanec Bystrického samosprávneho kraja, dámy a páni, vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás privítal aj ja ako organizátor na 9. ročníku cyklojazdy Slovenského národného povstania. Som veľmi rád, že ste prišli v takomto počte, pretože Slovenské národné povstanie ako počin, ktorý sa zaslúžil o to, že Slovensko môže byť na mape Európy, si to zaslúži. Ja chcem povedať pár organizačných pokynov. Ideme po ceste odtiaľto od pamätníka SNP vo Zvolene až do Banskej Bystrice k pamätníku SNP cez Sviač, Veľkú Lúku, Hroncek, Vlkanovú, Badín a Kremničku. Zastavíme sa niekoľkokrát. Prvá zastávka bude na Sviači pri základnej škole pri pamätníku generálovi, pamätnej tabuli generálovi Asmolovovi. A tam si potom povieme, aká bude ďalšia trasa. Chcem povedať, že cyklojazda Slovenského národného povstania nie je pretek. Je to symbolická jazda, ktorá má niesť odkaz Slovenského národného povstania regiónom, ktorý bol srdcom Slovenského národného povstania. Preto chcem, aby ste to takto vnímali. Preto chcem, aby tak, ako sme sa tu zdraví zišli, aby sme zdraví prišli aj do konca a chcem vás poprosiť o maximálnu opatrnosť. Budeme sa presúvať aj po verejných komunikáciách. Pokiaľ pôjdeme po verejných komunikáciách, prosím vás, aby sme išli maximálne dvaja vedľa seba. Pokúste sa udržiavať, pokiaľ sa to bude dať, pohromade, ale vždycky tam, kde bude miesto kladenia venca, tak sa budeme snažiť počkať aj tých, ktorí budú opozdilci. To je z mojej strany všetko. Ak by bolo treba niečo ešte doplniť, tak potom bude doplnené cestou. Prajem vám všetkým príjemný sviatočný deň a príjemný zážitok z cyklojazdy Slovenského národného povstania. Ako hovorí pán predseda oblastného výboru, začneme s vysťahovaním. Bicyklom a ideme sa zvorať. Ideme na to. Je to nadbeh.